Ahojte. Tak v dnešnom videu sa naučíme, ako sa robí reťazkové očko a ako sa robia základné stĺpiky. Na začiatok si musíme vybrať vhodnú vlnu. Odporúčala by som nejakú hrubšiu, napríklad takú, ktorá sa hodí na háčik číslo 5 alebo 6. Každú prácu začíname pevnou sľúčkou, takže omotame priadzu okolo prsta a spravíme akoby uzlík. Háčik vpichneme potom popod do tejto sľúčky a cez háčik prevedieme priadzu, ktorú potom pretiahneme cez očko pevnej sľúčky. Takže toto je prvé reťazkové očko. Zase omoceme priadzu okolo háčika a pretiahneme cez očko. Omoceme, pretiahneme. Už máme dokopy 3 reťazkové očka. A takto pokračujeme s reťazkovými očkami, až kým nemáme toľko reťazkových očiek, koľko potrebujeme k svojej práci. Keď budeme počítať tieto očka, tak pevná sľúčka, tá prvá, ktorú sme spravili na začiatku, sa za reťazkové očko nepočíta. Takže teraz, keď počítame, tak to, čo je na háčiku, sa nepočíta ako očko, takže to je prvé, druhé, tretie, štvrté. Vidíme tam na lícnej strane, ako reťazka vytvára sled hladkých Včok. Každé to jedno Včko je jedno reťazkové očko a z druhej strany je taká hrboľatá, ak to vidíme. Reťazkové očka slúžia aj ako očka na obrátenie, ale o tom si povieme viac na budúce. Teraz budeme robiť krátky stĺpík. Ten začíname do druhého očka od háčika. 1, 2. Takže háčik prevedieme spredu dozadu cez popod obidve nite priadze. Ostane nám také Včko. Takže priadzu nahodíme a pretiahneme zozadu dopredu. Ostanú nám dve. Opäť nahodíme a prelečieme cez obidve sľúčky. Takže to je prvý krátky stĺpík. Opäť do ďalšieho popod obidve tie priadze, zase pod Včko. Priadzu nahodíme, pretiahneme cez reťazku, máme dve očka, opäť nahodíme a pretiahneme cez obidve. Druhý krátky stĺpík. Takže zase takisto do ďalšieho reťazkového očka. Popod dve priadze, spredu dozadu picháme háčik, no ale mi to ako si nejde. Tak, priadzu nahodíme a pretiahneme. Opäť máme dve očka na háčiku, nahodíme priadzu a pretiahneme cez obidve očka. Posledný krát pichneme, nahodíme priadzu, pretiahneme, máme dve očka, nahodíme a pretiahneme. Tak a teraz pôjdeme na polostĺpík. Takže nahodíme priadzu na háčik a pichneme pod nite ďalšieho reťazkového očka. Nahodíme priadzu, pretiahneme. Teraz máme na háčiku 3 očka. Nahodíme a pretiahneme cez všetky 3. Takže to je polostĺpík. Ešte raz ďalší. Nahodíme, pichneme, nahodíme priadzu, pretiahneme, máme 3 očka, nahodíme priadzu a pretiahneme cez všetky 3. A ešte raz. Nahodíme priadzu, do ďalšieho reťazkového očka pichneme háčik, nahodíme priadzu, pretiahneme, nahodíme priadzu a cez všetky 3. Tak. A teraz si ukážeme, ako sa robí dlhý stĺpík. Takže nahodíme priadzu na háčik, vpichneme háčik pod obidve nite ďalšieho reťazkového očka, nahodíme priadzu, pretiahneme cez reťazku, nahodíme priadzu
cez prvé dve očka pretiahneme, opäť nahodíme priadzu a cez zvyšné dve očka pretiahneme. Ďalej opäť nahodíme priadzu, vpichneme do ďalšieho reťazkového očka, nahodíme priadzu, pretiahneme, máme 3 očka, opäť nahodíme priadzu, pretiahneme cez prvé dve, nahodíme a cez ďalšie dve pretiahneme. Opäť nahodíme, vpichneme háčik, nahodíme priadzu, pretiahneme cez reťazkové očko, nahodíme, pretiahneme cez prvý dve sľučky, nahodíme a cez posledné dve sľučky. A ešte si ukážeme dlhý stĺpik dvojitý. Takže dvakrát nahodíme priadzu na háčik, pichneme háčik do reťazkového očka, nahodíme priadzu, pretiahneme, nahodíme priadzu, pretiahneme cez prvé dve sľučky, nahodíme priadzu, pretiahneme cez ďalšie dve sľučky, nahodíme priadzu a pretiahneme cez posledné dve. Opäť nahodíme dvakrát na háčik, vpichneme do reťazkového očka, nahodíme, pretiahneme, na háčiku máme 4 sľučky dokopy, nahodíme priadzu, pretiahneme cez prvé dve sľučky, nahodíme priadzu, pretiahneme cez ďalšie dve sľučky, nahodíme priadzu a pretiahneme cez posledné dve. A ešte raz, opäť nahodíme dvakrát priadzu na háčik, vpichneme háčik do reťazkového očka, pod obidve hnice by bolo fajn, keby sme sa trafili. Nahodíme priadzu, pretiahneme cez reťazkové očko, nahodíme, pretiahneme cez prvé dve sľučky, opäť nahodíme cez ďalšie dve sľučky, nahodíme a cez posledné dve sľučky. No, takže sme si v tomto videu ukázali, ako sa robil krátky stĺpik, polostĺpik, dlhý stĺpik a dvojitý nahodený stĺpik dlhý, alebo sa aj volá dvakrát nahodený dlhý stĺpik. No a tu vidíme, aké sú teda rôzne aj vo svojej dĺžke. Ďakujem, že ste toto video pozerali a vidíme sa opäť na budúce. Ahojte!